Bráško, počúvaj track, čo práve teraz nahrávam, Vero Records, brácho. Trošku náklad. Uba bola sama pena, žiadny peniaz, ak nechcem veľa. Chcem tak veľa, veľa predať, vypredať to a bez teba. Zarade dávali diebať album, nabali klamať a neprija pravdu. Potom zistíš, to je kalkulát, nemusím pičovať, ty na mamku. Sami barbár, Gaspar, dám tam na palé, na malba padla, chyť sa bradla, bracha. Neverím nikomu, preto dôvera padla. To je všetko. Čo skoro to pôjde von aj s klipom na produkcii Oxygen, brácho. Borisa, tak toto tu vyzerá, bráško. Serus.